Je to už štvrť storočia, kedy sa začala úvaha o tom, že teplo by malo prúdiť do Košíc a vykurovať košické radiátory. Ja sa strašne teším, že som ako primátor pred 3,5 rokmi našiel podporu aj na ministerstve hospodárstva, aj naozaj pri úžasných ľudí, ktorí uverili mojim slovám, že sme dostatočne silní a dnes už aj technicky vyspeli, aby sme tento vrt mohli oživiť. A ja sa teším, že dnes je to nezvratná vec a Košičania môžu naozaj veriť tomu, že rok 26 sa za chvíľku blíži, a to bude deň, kedy bude teplo z geotermu prúdiť v našich radiátoroch. A aká je vízia, koľko bytov a čo všetko by malo vykurovať tento geotermálny vrt? A aká je tam mimochodom teplota v tom podloží? Treba si povedať, že práve toto obdobie je to asi najdôležitejšie, najdynamickejšie z pohľadu obyvateľov, pretože my naozaj dlhodobo pracujeme na tom, aby sme mohli projekt spustiť, ale toto leto získal tento projekt titul národného projektu. Pred pár dňami vláda rozhodla, že to je významná investícia. Za pár týždňov verím, že podpíšeme aj zmluvy o NFP, teda nenávratný finančný príspevok na to, aby i SPP, i teplárenský holding mal dostatok peňazí na to, aby mohol vybudovať 14-kilometrové potrubie, ktoré z obce Ďurkov alebo z okolia postupne príde do Košíc, do našej teplárne a budeme môcť vlastne teplo odovzdať do našich radiátorov. Čo je dôležité a čo ja veľmi rád hovorím je, že teplovod istá diaľnica, to znamená, je to priestor, kde vznikne obrovský potenciál pre podnikateľov, preto aby sme mohli naozaj regiónu pomôcť aj v podobe nového priemyslu, nových moderných technológií, rybníky, pestovanie kvetín, jedla. Toto všetko dokážeme vlastne absorbovať z toho zbytkového tepla, ktoré sa bude naspäť okruhom vracať do Ďurkova. Spomínali ste, že teplo sa dostane do košických teplární, ktoré vyrábajú teplo pre naše radiátory. Neodstavíme tým pádom košickú tepláreň? Tepláreň bude stále potrebná. Dôležité je, že odstavíme fosílne palivá, to znamená uhlie vlastne v Košiciach skončí. To znamená, má to obrovský potenciál ekologický, teda uhlie, ktoré sa v Košiciach spaluje, sa spalovať nebude v teplárni, čiže máme lepší vzduch. No a samozrejme, ekologické teplo začína prúdiť v radiátoroch a tým, že sme sa definitívne odstrihli od fosílnych palív, a v tomto období je to naozaj problém, či už z pohľadu Ukrajiny, konfliktu, alebo z pohľadu aj ďalších ekologických, tak získávame teplo, ktoré môže mať stabilnú cenu a pre Košičanov to môže znamenať, že jednoducho to obrovské zlyhávanie pri energetických problémoch jednoducho by mohlo byť stabilizované. Bude to znamenať aspoň pre Košičanov, že sa budú môcť spoliehať na to, že budú platiť rovnakú cenu? Dnes existujú dohody medzi SPP, teplárenským holdingom, sú to zmluvné vzťahy, ktoré sú nastavené, ako bude fungovať finančná politika, ale ja sa naozaj neobávam niečoho strašného a verím, že Košičania to privítajú z pohľadu životného prostredia, ekológie, ale aj z pohľadu stabilizácie cien. Kedy je teda definitíva, že by malo prejsť rúrou prvé teplo? Každý projekt má svoje ambície. My to máme nastavené tak, aby ten január roku 2026 bol obdobím, kedy by sme pilotne do týchto našich košických radiátorov teplo doniesli a postupne sa bude zvyšovať kapacita, aby sme dokázali z tohto vrtu doniesť čo najviac tepla. V tom ideálnom čase, keď sa všetko podarí, tak môžeme povedať, že až 80% tepla v košických radiátoroch bude mať ekologickú zložku. V minulosti sa uvažovalo aj o tom, že by povedzme na mieste, kde je geotermálny vrt, bol postavený akvapark, rôzne skleníky. Máte spolu s investormi, teda aj s prevádzkovateľom vrtu, takéto plány? Ja som trval na tom, aby súčasťou dohôd nebolo len mesto Košice, ale súčasťou dohôd sú aj všetky obce, ktoré sú na trati tohto teplovodu, pretože ja si myslím, že aj mojou úlohou, aby celý región prosperoval. A tak ako hovorím, z pohľadu hospodárstva a potenciálu toho tepla, ktoré sa z Košic bude vracať naspäť do vrtov. Jednoducho je obrovská možnosť využiť toto teplo naozaj na skleníky, na pestovanie rastlín, na chov rýb. A naozaj tých možností možno ani dnes netušíme, aké dokáže hospodárstvo doniesť a aký hospodársky vplyv to môže mať na to, aby sme mali zdravé potraviny, priniesli ľuďom prácu a mali z toho všetci dobrý prospech. Ako sa to, pán primátor, podarilo? Pretože tak, ako ste spomínali a spomínali sme v úvode, tento projekt sa vyvrtal, stal 30 rokov, nikto z ním nehol a zrazu zisťujeme, že tá vízia je reálna a stáva sa to skutočnosťou. Prečo až teraz? Pred 5 rokmi, keď som vstupoval do politiky ako primátor mesta, som povedal, že musíme s týmto vrtom niečo robiť. A musím povedať, že keď som tento problém
postavil na stôl pred bývalého ministra, pána Sulika. Ten neváhal, obtelefonoval všetkých, ktorých mal. Spustil sa proces. Dohodli sme sa následne pol roka na to, že tento proces sa musí stať nezvratným. Istým spôsobom nám pomohlo aj to, čo sa deje dnes v Európe, aké sú problémy s energiami, aj samotná kríza na Ukrajine. No a potom už naozaj všetci len začali ťahať za jeden povraz. Je to úžasný tím, samotné ministerstvo, samotná vláda a samozrejme teplárenský holding SPP. Jednoducho sme sa dohodli, že toto bude urobené. A ja musím povedať, že stretávam úžasných ľudí, ktorí tomuto projektu len fandia a robia všetko na to, aby sme to zvládli.